Čau, čau, mami, mám ťa rada! Máme všetkých rada, natáčaj to! Prosím, natáčaj! Nemám. Natoč to, rýchle to natoč! Natoč to, natoč! No však počkaj ty, ja ho... Poďme sa známy s tvojim starým, ne? Tak teda kohocia tak iba veľa chlapa. No, že toto má starého, víš? Ahoj, ja som Ina. Čau. Ahoj. Čau. My sme také skoro vo vesmíru. No, kde je tá torta? Už to chce byli? Ja idem na tú tortu. Nedali tú tortu? Nedali. Kde ste si tak sedla za vrstvom a ty ma Chvíľu si sadneme a ideme. Peťo už to ví. Jak to vypadá? Dobre. Bože, vlasy. Ako máš spolučáčku? Čaute! Zase som tuto! Tu som ja! Ja chcem byť v kamere! Ja som tuto! Počkaj, tuto sme my. Tuto sme my. My, Kadíkovci. Počkaj, chcem čo točiť. Kadíkovci. To je Jukebox. Saxo, Jukebox. Krb. Ideme kam? Do Krb. Toto je Sisa. Ja som Sisa. A my sme kamarátky. Naša inteligencia to divuje. A toto je naša Čača. Počkaj, zapnem našu Čača. Prepač. Čo si na venčeku? Počkaj. Prepač. Naša Čača. Naša choreografia. Počkaj, Čača naša. To máme ziba. No. Ja idú. Takto sme to koni, keď idú chodí kocka. No. Točíme sa. Dobre? Počkaj. teraz sa chodíme. Počkaj,